Takže čaute ľudia, moje meno je Magic a ja vás vítam pri ďalším videu, ktorá je začiatok novej série, ktorá bude z Clash Royale. Vlastne budeme hrať za nový účet. Úplne od začiatku, čiže asi tak. A uvidíme sa, keď sa zapne Clash. Čau. Tak, ideme na to. Asi tento začiatok prestrihnem, lebo toto je strašne ľahké, to asi všetci poznáte. Ale asi tak. Tu idú strašne rýchle elixíry, čiže to dá aj najväčší nubák. To mám tak rád tieto začiatky. Keď tu iba spawnujem veci, no, tak to je super. Takže strih. Tak, toto sme dali a uvidíme sa pri ďalšom battle. Tak, ideme na to. A rovno si tu unlockneme túto čestu, čiže... A ideme na ďalší. To spravíme rýchlo. Čiže to strih a keď to dokončíme, tak sa ozvem čau. Tak, ideme na ďalší battle. A ešte medzi tým padlo na tom... no poď, toto... Úžasný update, no a toto. Tak, môžeme ísť ďalej. Ešte vám ukážem, ako sa otvorí česta, ako si otvoríme. A ešte medzi tým by som vám chcel povedať, že týchto 100 diamantov si nemíňajte, lebo to sa vám potom oplatí. Ja som spravil túto blbosť. Tak, otvárame čestu. Yes, mušketérka, super. Ketierka, tak. Teda... Super, tak ideme na ďalší boj. Uvidíme sa, keď ho vyhráme. A ešte jedna rada. Veľmi dobrá karta je Giant, čiže používajte ju. Radšej si našetrite na Gianta, aby sa zamerala hlavná väža do Gianta a potom ostatní si buchali. Tak, to by sme mali. Ideme na ďalší battle. A ešte medzi tým si otvoríme čestu. A ešte niečo. Pripojte sa do klanu 50 boss. Teraz ho tu nemáme, ale neskôr si ho ukážeme. A ešte tu česta. Nič moc, ale aj to sa cení. Uvidíme sa pri ďalšom battle. Tak, ideme na to a ideme to vyhrať. Potom ešte druhá dobrá karta je tu Bomber. Toho vždy používate. Veľmi dobre vie ochrániť veci a pomôže Giantovi pri útočení. Za to môžete dať aj mušketérku, ktorá je veľmi silná. Tak asi tak. Sice veľa rád vám neviem dať, ale som už tá nejaká arena 8, čiže viem vám niečo o tom povedať. To by sme mali a zase tá česta. Tak, tuto už vidíte, že tam bude jedna epic. Tuto vidíte. Skúsim vám to nejako... A to nepôjde. Tak. Teraz ide tá najlepšia česta. Tam môžete dostať takéto epiky, to sú, keď máš rarity epic, no tak vtedy sú to dobré karty. Tu máš Baby Dragona. Ja osobne by som chcel vlastne asi najradšej buď Skeleton Army, toto, všetko by sa cenilo. Tak, ideme na to, čo tam padne. Napíšte do komentárov. Stopnite si toto video a napíšte to tam. Uvidíme. Áno, mini peka, yes. Oh my god, Skeleton Army. No, tak vidíte, tak toto má vyzerať, keď už ste už nejaký ten master v tom lakovaní. Ale nie. Jasné, že som není laker. A zmeníme si to za čo je také šitné. Šípy. Tak. Uvidíme sa, keď to celé vyhrá. A ešte medzi tým, dúfam, že ste nepočuli vak ani žiadne hlasy. Lebo za mňou sa tu rozprávajú a dosť mi to vadí. No, čo s tým? A tu už vidíte, že musíme trošku aj brať. Lebo útočia trošku, ale je to veľmi nubácké útočenie, čiže dá sa to vydržať. Iba aby ste vedeli, ako sa pomenujeme. Čiže bude to
Magic, bude sa to volať. Magic učím. Tak. Tak, už to máme a ideme si otvoriť zbývajúce 2 česty. Takže ideme na to. Už otvárame prvú. Tak, asi tak nejak. Dá sa to. Tak, tu budú až 3, čiže uvidíme. 2 gemy, yes gobliny, archerky. Tu by som chcel niečo na update, čiže nič ste nevideli. A nepadlo mi nič takého úžasného. Tak, už máme prvú arénu. A máme level 1. Čiže asi tak. A teraz čo spravíme je to, že sa pozrieme, že koľko toto bude stať a kúpime si to, lebo na toto musíte míňať. Lebo je to mega dobré, super. Oplatí sa to, lebo proste Baby Dragon je dosť dobrý. A dáme si to na miesto archeriek. A máme tu ešte toto za 2, 1, no. Akože neoplatí sa to, ale kúpime si to, lebo neviem. Tak. By sme mali level 2. A tuto ukončíme toto video. Takže čau.